Вот. Dá ten, okamžite daj ten dal za do piče, lebo ti hovorím, že... Ja hovorím, že nekliknem tam, neviem hrať na 100%. Ja to neviem zase behať s dvomi fragmenty o celú hru. A však dobre si hrám minulé dát dvojku. Ale lebo, a tu si predstav, že keď hrám dát 2, tak som normálne osekaný o 90% z môjho skillu. Ale prosím. Prosím ťa. Že by si mal kokot 100 fragov, hej? No ha. Tak počítam. Vidím veľmi dobre. Aj tá zbovečka je dobrá. Hitaraš, ďakujem ti, vygivnutý, ďakujem ti, ahoj. No a tak teraz, ak nebudeš mať aspoň 20 Spýtaj plus, spýtaj sa tak, Debiho ako... na tú kauzu s jeho čajou, čo bolo včera. Som videl, že tam oný blázne nejaký. Ale nič, deti hlúpe proste, čo. Ahoj, RSTT2. Počuli sa pri aute jej. Pri jej aute proste chlastali, nechali jej pláče pri kolesách a poteli sa s holou prdelou a hovadiny. Jebli. Povedz mi. No deti. Iba mi povedz. Jak to teda vôbec napadne nejakého sračka? Lebo... Neviem, nebude. Je ti 15 a chceš pozornosť, vič? No. Ste, všetci sme robili nejaké hlúposti ako mladí haranti. No ale to je úplná. Je to chytočná hovadina. Ale čo akože, čo sa už zistilo, kto to je, čo to je, tak to sú proste takí... Takí pakovia na bicyklo po Bratislave, čo robí vlosti. Jak vonom, Pokémona, čo chodili na bicyklo, je taký game. Jebe im! Ako fakt, lol. Toto ešte nie je žilno väčšieho, čo si robia. No, keby ho rozjebali to auto, to bylo horšie, podľa. Áno, to by nedopadli dobre, no. Ivo? Čo? A nie ty. Proti nám Ivo. A čo dávajú tí chlapci? Čo? Ne, ja sú úplne ukradnutí. Ona má premotivovaných kamarátov. Ja si slyšel som, že ste Miramar vyhrali. Aha, počúvaj. To je tá malá mapa, či ktorá? Miramar, ne, tá púšni. Co sme vyhrali s sebou, nie? Miramar. Áno. Ale nevyhrali sme ho, nebo? Ba, vyhrali. Ale vieš, čo bolo ťažké? My sme hrali celý stream jednu mapu tú malú, to bolo ťažké. Ačka bola tam malá, ty kokos. To bolo ťažké, ako ste všade videli. A vyhrali sme potom aj tú zimnú. Aj tú zimnú sme potom vyhrali, to bola jebička. Čo ideme? Kurva, som nekoľko. Ne, treba. Dám mu zájde na midu. Kokot! Na midu. Nezdravá sa tým USPčkom jedná. Málo ma. His name is John Cena! Lebo to píše, my hoď do trotu. Trika? Jeden je trika? Nepočul som ani. Koľko som nepočul, kurva, kto to bol? Marťa Zerby, Pevidacov a Honza, Tyr 3.16, najhoršia možná chvíľa, ktorú si mohol vybrať, ale ďakujem ťa, mám ťa rád. Som v Windowse, súrač. Jakú mám veľkú tú kameru, počkajte. 0 kidičkov, príjemných? To sa hovorí, že dobrý štát. No ja pirášno všetci. A pri si píšel, ja by som šiel mid normálne, skúsiť prebehnúť nejakým nadrakom. Vyhadali sa na banáne. Aj na midi. Nikto nepokračovali banán. On je na balkón. Nevidím. Vysúvajú! Počkaj, čo je to? Aby. To všetko raz zmeril som tie scoutkov. Dobrý sú, no. Ja rúdo byť banán, poďte všetko. Kto tam je bol s Zeusom? Ticho. Ja tam idem, ale mohol to hodieť auto. Nemať ten bol. Ja
Pozor na granátu. Dva molotovy na banánu. Tak, toto je originální inferno. Na blízko? Prosím. Pěkně. Smokujem. Už je... Minus. Skap ty kokot pojebaný! Každá hlava mi sekla, ty stehal. To je nezalagovaný, no, ten matchmaking. Úplně. Mně přijde, že ještě... Nejde hej? Laguje to prostě. Já jsem mikrolagy, no. Ale ten matchmaking je horší a horší, to já si pamatuju, že třeba před rokem byl ještě v pohodě. Ale nevím, včera jsem mal, jako dneska ráno jsem mal, o 4. ráno jsem hral Inferno a ještě to úplně super. A nevím, co to je za lagy divné. Myslel chvilku, že mě to seká. Dobre, skalkám. Nevidím. Minus 26. Co? Smokujem, to tě asi. Ty pojď na midu, no. No. To nevyzerá dobré. Na lavo bol, na lavo bol. Otočme to ešte na B. Mám smoke. Na šorte? Poďme na B ešte na B. Flashnem to ešte a poďte. A smoke na CT hodím a prejdem. Dva, ja som na blízku. Daj, no len. Dobre. Sme ich odchytili? Nebolo by. Dobre. Ale to koko hráme proti Face, nebo co to je? Ja neviem, čo oni dávajú, chlapci. Jako ty pekne dá flikem pri celej mid, ty vole, do pitu za jedna. Ja ich vyhážem teraz, nebojím sa chovaní. Tak hneď za mňa. Poď rest. Poď to rozbit. Nechaj to na mňa. I say dogs! You say cats? Na blízko, help. Na jedno. Rest je u tebe. Balkon. Minus. Pekne. Prechádzam. Krátku. Degeš pojebaný. Počuš short, pojď s tou bombou. Čo? Vy ste ho mali ešte niekde na mide? Vyšiel slide. Krátkej. Vyšiel krátkou. Máš ho Dallas. Peťa. Pekne. Vybehol. Knižnicu. Ležiem ho, keby pušuje. Niečo je granáty nejaké? Pekne. Pekne posledný knižnica. Ja som slepý ako kot, fakt. Extrém. Ik begende. Tak opravím ten kalach. Tento neexistuje, bráško. Tento navždy. Za 300 ho pustím ani kokot. Za liter ťa predám. Shorty long, máte niekto flash? Kde ten flash no mid, prosím? Môže. Je bolery. AVP. Flashujem ho. Dostal 47, pekne. Máš ho? Má jedno, ne. Short. Boler by bol. Tam sú dva. Jedná minus, dva tam sú pořád. Short i long. Napravo blízko. Počúvaj, jebe im už s týmito píčovinami elektrickými, čo tam kvejka, či čo? Yikes. Darkmaster to, no pojď. Obidva banán. Mají málo oba. To na nejde. To je. Málo. Žolko, čo je do píče? Si nežral dneska? Dobre, som ťa hecol. Bojí sa, nebojí, že mu niekto osere auto? Chce si objednal dobrýho. Čo ja viem. Gejša sushi. Nice. Sushičky.
A jako Míšku poradíš? No, můžu mi hodit? Dark, máme někdo? Tak tam, sorry guys. No počkej, pojď sem, daj mi to hněď. Ten kanál bys mi mohl dát kamoško, či? A já ti dám Galilí, či? To je bola jebička. Normálně jsem to neprerátal, dobré, ty koko. Nevypočítal si to, no? Ačku asi dobitý už. Jeden tady ještě někde bude. Může být boiler? Ježiši Kriste, tento kokotko s tou jeho pičovinou. Posledný má Galil. Minus to, to bol jeden hit toto? Pekne. Toto bol jeden hit? Kamoško, ten matchmaking je totálna stupidná sračka, ti hovorím. Snáš sa dal si na mňa 7000 bodov, nebo sa dáme. Polerde. What? Chalani, GG. Jakože ho rašuješ o zálepkom do piči? A vieš, že tam je? Ani ani nevystrelíš do piče? Ale vy ste skápali jak šepeky, kokot, bečko, dobité. No co je, kokot, čak jak všecko? It's fine. Že nech prestanú písať ty kúlu, lebo ti hovorím, že... Neviem, že zastane. Hoď mi ja som digla za mastera. Move, my friend! Dám mu jednu zku. To je zamiť. Another one. Začnete výpo, či? Začnem ti v šortu. Na shortu. A na longu. Se stále tam je to výpo, ja tam nejdem. Na alebo na schodíkoch, debileček, polka života, 50. Je na CP? No, I got back ass water! That's the only one I didn't want! Je barak jeden? Ja som taký kokot, chlapci. Ja som TOTÁLNE JEBLY! Michal, už by je to celkom dlho rest palec. Ej, Diary 11 mesiacov a Bonfi 2 mesiace rysam. Ďakujem veľmi pekne, díkes. Budem sa tvariť, že som nevidel. To ti radím. To ti radím, bráško. Not even halfway done. I hope you guys understand this, right? Pozor na výpo. Můžeme si dobit ten barán a potom můžeme jít kamkoliv. Jsem zvolal do vzniku. Double nate na 15. To kolik granátů to vyrašoval mid. Mid? Hej! Tu je to odsmokované, kamaráde. Kričte, že tam je smoke. A, to je, teraz jsem nepřišel. Co je to? A, side. Žele, ty vyjebanec, na 100% mal blokov. Dostal hlavu, ja som ťa nechytil. Držal si ma za buky. Držal ma 10. Ivo pojebaný, skurvený, bulharský zmrt. Ja som... Bulharský Ivo, máš aký problém? Si tiež? Áno. To je tvoj brat. Jebko. On sa ani nehne ten koko. Poďme skúsiť opoždený Bčko, necháme vyházet a potom půjdem. Môžeme skúsiť. Á, ako. B1-3. Ne asi. A B1-5, lepší. Čo to je? Bčka. Deagle. Ja, Deagle. Bože, musíme dať aspoň 5 pozadie Tčka, debilné. Midek, vypopíkuje agro. Stále mid, vypop, stále vid...
Stále to vypopuka. Aj na bečku. Dieruje. Máš smog na CP? Ja by som musel, mal ten desert, čiže mal. Žol, máš desert? Smoknem. Žolko, ty nemáš diggle Jolo? Nemám. Dostal do krku, 46 v jednom CT. Dám mu tú hlavu. Však ale ty kokodom bol za rohom, Žolo. 7-3. Obávam sa, že to nebude len jedna hra. Celkom dojde, chlapci, či? Príjemný matchmaking na večer nie je nikdy zlý. No. Rozmýšľal som, čím si dojebať nedelu. Doteď bylo tak hlavne fajn den. A to som akože... To neby si říkal, že som mu nejakú podiv udaří. Všetko mi dnes vychádzalo, vedel som, čo mi chýba. Lež nám ide. Nice. Ešte raz to dostane. A on je koľko na kon smoku bude z tým? Dement! Vy sa... Počkaj, prečo to robí? Načo? Čo mi robí iba nervy zbytočne s tým? Ešte jeden. Na blízko pozor. Sú dva. Sú oba byťačko. Dobrý je. Dobrý. Všetko videl prejsť, to nič, to nič. 8-3. To ešte ho, ako, úplne bez problémov otočím, ja tak poviem. Pietko, stačí, no. Idem na toho debilka do domu, súka bliat. Smog nie je stena, smiley face. Jaký debilko. Dobre, dajte mu report. Na banáne 60. Pušaj mid. Debíleček. Máme na close už. Na midu vypušované s VIP-em. Na modrý. 60, mám minus. Yes. Súka, bliat. Dej, čo spravím? Ber bombu a poď. Načko, čisté. Zatiaľ. No tam molotov na banán. On môže byť stále v baráku, podľa mňa ma zajebe. Máš dva molotov, jeden pre prvú a druhý v inventári. Jeden banán asi. Ačke žiste, hej? Zatiaľ by malo byť, hej. Dávaj si ale pozor, že by malo... Plentím ti na knižnicu? Ale... Nie. Dobre. Tak dovnútra plentujem. Nepozerám už knižnicu, idem pozrieť mid. Dobre. Chcete asi obaja. Pekne. Blbečci. Prískok. To jak to ináč išiel píkovať, čo je koko, videl si ho? To ako čo? Hodíš mi? Môžem. Budete mať stále toho dementa EF do mestov elektrickou pičovinu za Jusom. Dávajte si na to pozor. Jedna prejebala 400 000 na tom zrebovaní. Ja sa ma tam pohúsim. Na akom? Nie do flešnou banán, ja to vybiehnu do smoku. Si zapálim to mých molotov, no smoku mých molotov. Čiže čo musíme spraviť podľa mňa? Podľa mňa si musíme nabiť peru a bude kľud. Prosím. Nabijeme peru. Pekne. Uvidím. A sme vybavení. Na šorte jeden. Krátkej. Zeta, sajt. Barák. V baráku môže mať tú elektriku zase. Dva sú na bečku, pořád bežne to Ačko. Ešte to fejknem, tu náhodím smoke. A pôjdeme to Ačko. Resmoke all mid. Smokujem modrú. Smokol som modrú, master, poď. Boost. Vybal, C. Chalani, vy ste. Poď. Jenom jedno má ten Ačko. Plentujem. Choď piť, poďme piť obidvaja asi. Long. Pekne. Tupe mi banán.
Oba. Pěkně. Pěkně, Devi. Ne, Devi. Fueska, Devi, čuskyt. Dobrý, pět bodů máme. Všechno navíc je bonus. Easy. Co za hnusný emo den do medii? Je to do píče. Co vůbec tam z názor, že je ten emot? Želo píkně asi. Čet, kdo nenapíše smiley face, tak hneď ju zajebem. Okamžitě dajte smiley face, alebo je mrtva. Smiley face, alebo je mrtva. Ještě je tu jeden. Zachrnili se, máte šťastie. Jednotka asi či? Asi ceta, na miru nino není. Budem potřebovat taktickou pauzičku, boys. Na midu. Minus 92 v šestě. On je Zozeusom, ty kokot, v runách. Dajte pauzu, prosím. Čo prosím? Čo dáva, Žolo? Pes. Dajte mu pauzu. Hej, topside je 11 mesiacov, ďakujem veľmi pekne, to už je celkom dobička, ďakujem. Či ma boli hrdlo? Nie, ja mám strašne ľadové ruky. A potom to mal 19 stupňov teraz, vieš? Ale myslím, že tento krokovšet to zachráni situáciu. Táto farbačec. Ale hral som loko a palí mne hru z tej kokodiny, asi som nemocný. Odpovedám Myšku, ja odložím tie kuchociaku. Ťažko radiť s myškami, lebo každý má iný uchop, inú veľkosť, ruky a tak, vieš, to je ťažko. Ale zložité, ako si myslím, že sa neobieš. Klimum by si mal mít na 2 stupne. Od venkovní teploty. Od venkovní teploty 2 stupne. Prestaň. Takže 38 niekedy. Jebe, neexistuje. Tupelo. No, už som tu. Timing. Netrafím ho, hej. OK, kameru zjebem. Idem pre bombu. Pomôž! Dostal som flash na čelo hneď. Mohol vypušovať barak. 4. Pozor na ňu zase v tom dome. Na konci býva. Na balkóne. Kde je Grey? Ešte ako boiler priebaný, 87 v 4, tyho, to jak... 20 graveyard. Ten za tebou má 20 debi, niekde. 13, či koľko. Ty si mi niečo hovoril? To. Takáto situáčku som mal. Timote, ja tvojí 2 mesta, ktorý sa minus 4 Ečka, ďakujem ti. Versus tvoje rašovanie typka, keď o ňom vieš? Nebolo rašovanie. Kto chceš to držať, chalani? Kto chceš to držať? Ja by som bol lánačko na račej. Bečko, bečko. Ja idem, B tiež.
Tak chodí, chodí prvé kolo traja a my to so Spikem vybavíme na Ačku. Ty aj s kamerou. A kde sú dve minútové pauzy na matchmakingu? Ok, je tak kiska. Rest skal restl. Ej, 30, my sa to ďakujem, čau. Tak je dneska plán, vyhrať CS-ko, zahrať nejakú demo nejakej alien hry, alebo teda mimozemskej hry. Nie, mimozemskej, nejakú hororovku u mimozemšanoch, tak. A potom dáme asi puby zombies, alebo dáme najskôr puby zombies a potom dáme tú hororovku a potom pozrieme film. To je plán! Jak to znie? Hane, zahráš? Nie. Tvoj gameplay horor. Môžem skúsiť... Či môžeš skúsiť veľko, si nikdy nefajčil? Na čo by si to robil? To mám pomeň do nich. Prečne mám ten banán, poďte tam. Second mid dojde. Rest. Čisto, počná, čisto. Jeden mid. Idem dopredu. Za jedna, na midu. To čo mi dal ten koko za zabehu? Choj už do piče. Už plantujú. Ťaž robiť sa. Co v sajtu? Ale do piče. Beep. Graveyard. Boler išlo hore a krátka. Pekne žolko. Pekne žolo, poď. Pekne, posledný. Žolo sa ustrelil. Žolo si podľa mňa predstavoval, že to sú Nemci. No. Ešte niekto? Nie je možné. Ježiš, Žolko, to mu zahovorí, že proste šťastníčko. No, plenty bombu, tak pozor na nejaké šmakulády. Berem si smoke a molotov. Molotov nem nakol zbahám. Hodím agresívny smoke na mid. Čisto. Úplne čisto. Sorry, hodím ti smoke a nechám ťa tu. On vyvolkuje smoke, ja neviem, co ďalám špatne. Na midu, majú akáčka, by the way. Hej, majú full, to jasné, potom plenty. Počúvaj, tu. Prečo som ho nevidel? Spoiler. To ma nevyšiel smoke. To je dement? Ešte 10 HP majú. Oh, bože. Preto som ho tak vybehol, lebo bol za mnou ešte jeden, vieš? Jeden ma videl z toho debilného mosteku. Jeden bude niekde v baráku chránil, bol na moste. 94-4, krivý som. Dneska for the king nie, dneska asi nechá, niekedy tak zajtra alebo kedy. Na, na longu, na pravo. Až nabíde. No. Tam má 6. Tam má 10. Nevadne, má chyba. Ideme hečka mid. Môžem no, 500 môžem rovno kúpiť. Dám si deagle defusky. Poďme hečka na mid náhle. Pardon. Na zdravie. Do píči. Dobre. Pod oknom, falošná veľa. Uvidím. Na medu. Nula. Na broku, pušujem mid. Na long. Kedu B. Budem presierať, že som nebol na scénu, dobre? Vidím, že sa inšpiroval mojim výberom. Máme nákup? Ani moc nie, no. Ja by ste forcili minulé kolo, to je super. Pekne chalani. Krása. Mal som 1500, čo by som si s tým spravil? Ja som mal 1300. 1300? Aj dá? Mhm.
Mal som polku. Tam jdu dva. Second mid. Už je close mid. Jsem v rohu. Už vybehol na mid. Vybehol do píče. Nezabal z baráku. Našrte dvaja chláni. Tam ide ma asi dva hity. Ťažil by sa ako toto. Pekne. Pekne žalo. Ježiš, teraz si vypadne z toho pohľadu tento. Kurvi, si pojebaný. Dobre, teraz zoberiem vipo a idem vyplieskať na Ačko. Nechce z niekto Ačko? Starmaster, nechce z Ačko? Môžem. Ja jdu barák, když rest... No, kam jdeš rest? Vypam? Idem na šerbinu, na šerbinu. Okay. To nebol hit, dobre? Mám 12. Čo, prosím? Vybehol mid, má 2 HP. Zabil ho svoj. A blízko na banáne. Pekný spike. Môžeš trošku stiahnuť spike, prosím ťa? Dva sú tu minimálne. Na červenú, lebo idem držím červenú. Môžeš byť z boleru vbehnutý už na červenej. Dvaja banán. Pečko. Dostal? Je tam bomba, je tam bomba. Ten je normálne retardovaný, skurvy si mi pojebaný. Smrt. Ja som piči. Doba? Jo. Do piče, prečo som odzumoval, kurva. No sa nebudem bariť. Aj. V rohu na banánu. It happens. Já jsem měl nebugnutý soundy, mě to prostě blikalo a slyšel jsem soundy přes celou mapu. Tu. Kde jsi, bráško? No ukáž se. Ty jebek, boj. Možná bych se nemusel hrát na 2500 rozlišení, že? Kúpiť. Ja rozmýšľam, že... Asi tak nejde Ačko, ja skúsim iba pušnúť banán s tým vipom. Aspoň jedného. Tam je jebne nás, schovám sa. Choďte na Ačko asi. Ja mám broku krátko do palácu. Som graveyard. Jumpím. Second mid. Jeden prebiehal. Prečo tam ide niekto? Short. Áno, však dobre. Na site. Počkaj, prečo sa kúka ten kúkal do molotovu? Vysvetlí mi jeden jediný dôvod, prečo by sa kúkal do molotovu. 10 AP. Máte vypol na bečku máte. Píče! Okay. Short. Vypol. To je ono! Vypali vlastnú medicínku, kokoti. Chudák Planter mal vypulené oči, keď videl ten Zeus. Vezmu vypo. Chce niekto drop? Za auto, ale môžem. Jojo, please, poprosím. A vlastne nie, mám dosť. Chceš to vypo? No. Dobre. Restos, nechceš ísť na môj svet na vikingoch? Mám to čo? Na hardcore demo. Čo granáty a potom pôjdeme. Nechzem, čo si povedal. Sťahujem. Soraž. Bustuj sa. Sekar mi tá... Skáču do mňa. Skáču asi boiler. Nice. Minus banán. Kúkam barák. Boiler. Smoke long.
pekne. 98 proste, hlava. Ešte short? Mám ide? Oni sú dobrí ako, ja to nechápem, ja neviem. Ticho, ticho. Dube. Ešte jeden. Beži B. Beži B. Bčko. Nejde, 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 zostaň. Ide. Stopro? Mhm. Páčko, pekne. Ja by som musel zbraň chláni, keby sa dá, keby sa dá, keby sa dá. Celko nemáme, ty kokos. Tak ja zoberiem. Á, dobre, dobre, dobre. Hoď mi, kurde, máš pod sebou jedno. Za tebou máš jedno. Na midu. Blok. Barak, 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 niečo? Idu Ačko. Vyskakuj baraku. Vybehli, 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 eko. Je, v pite, v pite, v pite. On je vedľa mňa na mide, to čo je? Plenti? Neboli sme na mide dvaja do piče. Plantovať si. Boiler, teda boiler, pit. Prohu, napravo. Dobre, pekne, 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 pekne. To som dobro dobro. Som ťa tam prodal, som přebil. Pohodička. Chodím, jakomu tu je všetko, nechceme. Sme ešte mohli. Pohodička. Mám dôležitý kolo. Ja budu teďka nabarám s tou autonomou, ja tam budu derovať. Idem mi dá VP. Keď myslíš, tak ja to flashnem, David, poď. Že keď myslíš, to je kako. Keď vystelíš, tak to flashnem. Mohlo to mne na blízko banána, hej? Mohlo to mne ďalej, banána. Jep. Banán niečo? Čau, restíček, velíček. Pekne! Nice. Nevidím ho tu. Viem, či nevúdli. Toto na to Ačko. Je na banáne. Nožom, to ma dáte Zeusy vyjebanec. Ja som ho najprv netrafil Zeusom. Takže sme ich tam vyjebali, ale oni ma pomyslovali ako kot. Mali čisté eko, či mali nejaké veci? Mali nákup normálne, teraz bude eko. Dobre, dobre, dobre. Takže si to vypobe, alebo? Jaro, Ačko sa utolomol. OK. Oni mohlo to nákup, tevi, hej. Yellow je spike, či spike sa spike. OK. Čisto, banán čistý. Jeden preskakoval. Mid, čo si? Preskakoval ďalší. Preško. To si to pehol. Boiler, má autolamu. Skáču spátky nahoru, 2 second mid. To nevy... Choď do piče už, ty koko, to je vjebaný timing toto! Vy, vás musím zvyšťať. Toto je neskutočné, ty kot, fakt. Chytím granát. Boj. Na sajte má minus 17. On je na mi... To je kokot. Mid a sajt, sajt je autolama. Vidíš ho. V boxu. Vidíš ho, Davy. Za druhým boxom. Dobre. Ne. Ojj. Do piče. Plyer, Slyer, nezabíra sa nikým sám, ďakujem. Pekne a Candy Alvin 2 a SPIK 39 mesiacov, ďakujem. Vezmu výporu Bčko, asi môžu
Jejda, 3 výpa. Vy máte mít prvej. Pome chlapci, 5 za sebou. Duke auto, jo? Flashmi si to pod auto. Jo. Tam ide jeden. Dva mít. Flashmi, flashmi. Jedno z výpol. Nice. Boostnu tě, pojď, Jolo. OK, někde nám jde. Vyšeli, my vyšli něco. Pěkně. Už může plentovat, jak má na bombu. Má vypo na longu. Napravo je od těba, žltý. Pěkně, poslední. Tlaknite mu, nech se ukáže. Ale pozrime ho, beťára. Dobre, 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 dobre. Som rád, že sa mi darí jak kokot, som po piči, naložený. Hej, kokotku má stále. Zobrem mi po? Zober, zober. Hráme dual, dobre to ide. Čau, rest to s pumpo z divočanou. Čau, dislajkos, za tvoje dve Ečkos. Dochráň nejaký púč, asi budú mi pistolky. Plantli bombu a majú dosť veľký bonus, nie? Budú mi 4000, no to je pravda AKčko Vesta. Darkmeister, hraj. Nevidím. Flash mid, flash mid. Vyšli, nevidím. Stahuj želo, Darkmeister APK. Co dač? Odozhaj, nebudem bavit jet. Mám vipo. Stiahnem to. No dobrý, vy ste tam, dobre. Idú asi B, dvaja B už pušujú. Neviem, či idú všetci, ostaň zelený asi. Ja idem CT. Barak jeden. Kroky. Vipo. Vy flash? Idú všetko, nemám nič. Ič, neberem už mid-tor. Minus 87. Jeden, Marita mi otrouch, jeden pôjde úplne oneskorene. Nice. Bomba. Beží nám, beží nám. Jeden pôjde úplne oneskorene, lebo bol v baráku. Do predchvíle. Máme tam jedného max. Kde to strelilo? Pri krabičkách. Ticho? Plantuje. Flashujem to, flashujem, flashujem. Nech toho flash. O, oh, ruiny, ruiny, ruiny. Je v ruinách na rohu. Řečko. Drž. Mám? Pros never fake. Pros never fake, bitch. Ja som tak vedel, že napíšeš nu. Ty si lolopom. Môžete niekto hodiť? A vlastne nie. Darkmeister musí. Netreba, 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 netreba. Ty si na webku asi, nie? Jo, jo. Ja jdu zasa... ten banán. Dobrý spawn. No nie, mala na call zase. Flashnu to over. Je tam vypo? Závoda mi bol. Nice. Pekne. Asi stiahni. Z toho? Nám ide čosi. Chceš boost? Hop. Hop. Čiže? Iba do smoku, iba do smoku. Oj, dopíš, ja to netrafím nikdy, ty kokoči, čo? Som retardovaný? Mid. Kúkaš barák? Pozerám barák, jo. Kúkam. Dobre, tu mám červenú. Chcel by som niečo trafiť. Banán čo si. Idem k CT. Presadím kúkať baráku chvíľku. Dobre, tak náš je tam. Skákal zpátky. To bude Bčko asi. Dva tam sú. Na mine je pozor. Dva banán. Dou. Pekne. Dostal si ten kokot pojebaný. Pekne. Spíčenec. Čo to? Poďme tu uzavrieť. Otočky. Idem nábiť s prvej výpom.
fakt. Go, go, go! Molotovím to zas na close. Máš malo? Fight? Yep. Poďme dip. Nám ide. Flashe mid, flashe mid. Nevidím, nevidím, nevidím. Dosal nohu, nám ide. Okno a ešte nám ide. Flashe už jelo. Pekne. Na malo. 14 AP. Som mŕtve, som vysral. Jeden beží Bčko, jenom jeden. Posledný má, Bčko. Posledný má malo, mám 12 HP. Netrúbnite to, kde by má malo. Máme bombu. Je tu bomba. Molotovujem. Ja viem, Ečko dozadu. Pozor na Ečko, nepikujte chalaň. Kúka mám auto ľavú stranu, hej. Hodím smoke za chvíľku. Pekne. Ja som zistil, co bola chyba. Zatečka 7 kg, pak som si dal alkohol a už najednou 20. Čo si vypil? Čo si si vypil? Mám tady nejakú... Leko, alkoholí, koktejl, piňa koláda. Ty kokos, piňa koláda je po piči. Už ide?